Je tu ďalší diel neuromatickej série Programovanie s Yetim. V podsérii sa tu venujem virtuálnemu domu, ktorý vytvára React.js. Som v kapitole vlasy a čaká ma tu level číslo 1. Začnem ako vždy vytváraním virtuálneho domu. Koreňovým prvkom bude app. Vidíme, že nemá žiadne vlasy a nie je tu ani žiadny stav. Takže voláme tú funkciu app, tá nám vráti div. Takže dáme div. A čo bude v tom dive? Voláme tú typickú metódu pre React, metódu map na pole objektov a to pole objektov si premeníme na pole užívateľských elementov menom správa z chatu. Takže môžeme to aktualizovať. Správa z chatu. Tento užívateľský element má vlas menom správa a hodnotou toho vlasu budú postupne prvky toho pola označené písmenom X a prvým prvkom toho pola je toto. Toto pole. Takže vlasom je nie pole, ale objekt. Vlasom je objekt. Hodnotou vlastnosti vlas je objekt. Takže máme objekt v objekte. Žiadny stav. No a tu Babel zavolá túto funkciu, ktorá nám vráti div. Takže div. Nemá to žiadny vlas. A hodnotou toho divu bude textový uzol. A ten textový uzol bude obsahovať hodnotu vlastnosti name objektu správa, čo je vlastnosť objektu vlasy. No a pretože je to tento prvý objekt, tak hodnotou tej vlastnosti name je Bob. Takže dáme Bob. Potom tam máme dvojbodku. Tento raz už je tam medzera za tou správou. A hodnotou správy je hi. Bob zmenil pozdrav. Doteraz sa tuším vždy zdravil ako hello. Takže Bob medzera hi. Odošleme to. A ideme pokračovať tej metóde map. Vráti nám tá metóda map aj druhý užívateľský element. Atribút je opäť správa. Zostane hodnotou nášho zostane vlastnosťou, kľúčom nášho vlasu a hodnotou bude ten druhý objekt. Čiže tá Parížanka, ako sme sa dozvedeli v minulej lekcii. Aktualizujeme, stav žiadny. No a teraz voláme tú funkciu. Četová správa, tá nám vráti div. Nemáme tu žiadny vlas, hodnotou alebo v tom dive bude ešte textový uzol. No a zložíme tú správu. Najskôr meno. Meno je Sue. Dvojbodka dáme aj medzeru a jej pozdrav. Odošleme. Virtuálny dom je hotový. Zmeníme ho na skutočný dom, kde vyhodíme tie užívateľské elementy. Takže koreňovým bude div. No a
žiadny vlas. Z toho divu sa dostaneme až do tohto divu. Vynechávame všetky užívateľské elementy, ako som už povedal. No a tu bude text. Textom bol ten Bobov pozdrav. Aj. No a ešte potrebujeme ďalší div, kde bude textový úzol s tou Parížankou. Tá sa pozdravila, myslím, že hej. Uvidíme, či je to tak. Áno, sme na konci skutočného domu. Odošleme a level s označením 1 v kapitole vlasy je za nami.